Dobrý deň ľudia, dneska tu budeme hrať čo? Rivals 2. S kým? S Hugom. Že Hugo? Áno. Ty si hovoril, že si dobrý so snajpou a máš 6-7 level, takže by si mal byť dobrý, nie? Hej. Takže 6-7 level, takže ja si tu invitujem toto. A dáme si tentokrát mod, môžeme ísť toto, Rivals RNG 2v2. Vyskúšame. Potom by sme mohli zahrať, ty si hovoril, že si dobrý v snajpou, že? Hej, ale tuto budeš otvárať tie čestky. Ja viem, ale takže to by sme ich mohli poraziť, dal som do novej mapy. Yes, tá je dobrá, tá je dobrá. Tam je dobrá a tá... Nie! Tu som, ináč tú mapu som v živote nevidel. Prečo tá RNG dice je... Mám slingshot. Ja mám bold. A jak sa mám boldu? No jasné, ruky mi padli. Flasha, dávaj bacha, flasha. Boríky, tak mi hodil flash. Teď som ti hovoril flash. Ale ja to neoslepilo, mne ukázalo iba bielu a hneď ma sa toto. Ja, no to sú také, že sa zle schováš, ale schoval si sa. Yes, mám katanu. Yes, katanovač. Dobrý. Boríky. Typek ma hitlo od niekiaľ a nevidím ho vôbec. Ja vždycky využijem tú zbraň a hneď potom prepriem. Daj, ja im hodím granáta do spankov. Mám tiež energy, ty vole, myslím To je toto zničilo. Typek, ideš na snajpu. Ja zle sedím, ja tak sedím, že ja proste nevidím na obrazovku, teraz idem správane. Ľudia, ak sa vám páči druhé pokračovanie Rivals, tak nezabudnite dať like a odber na pokračovanie druhého. Ja zomrem. Ja sa chcem skočiť právo ku tebe. Na pomoc. Ora, sorry, ja som rýb. Ja, oni mal bow. On je dobrý s tým lúkom. Oni mali medkit, to je pravda. Musíme ísť rolovať medkit, ti hovorím. Medkit. A medkit a snajpu ja potrebujem. Travel. Ja mám nejaký krystál. Jež, ten je dobrý. A ja mám ten kryštál. To vyzerá jaká enderpella. Že? Nebude to teleport? Ľudia, čo to je? Má to vyskúšať? To je teleport. Hej? Nie, ja som neviditeľný. Z toho môžeš byť neviditeľný. Typek ma nevidí, hlúpatík. Tak toto je nejvíc OP. Ja to nevnú. Tak, ale to je brutálne OP. Ja mám exoganu. No, dobra. Vyhrali sme. Nie, to je teleport, tak to nie je neviditeľnosť. Fakt? Nie, iba ty si myslel, lebo ten typek to livnul, iba on už bol... Na snajpu nejaký. A neviem už na čo mi to padlo, ale to už bolo dávno docela. Akože, pokračovanie Rivals, to je dobrá, ale akože stará séria u nás, že? Poď rýchlo do tej novej mapy. Klikám, ak môžem. Yes! Yes! Yes, yes. Ale to vyzerá jak teleportovacia zabíjacká mapa. Áno, to je teleport. Poď za mňou, poď za mňou. Tak toto je mapa jak blázen. Poď za mňou. No ja. To čo mám? Dívaj, čo mám! Čo máš? Ja mám takú... To čo je? Tá je slabá. Ja ho chcem vyskúšať na video. Ty vole, ja mám knife, tak Kde sú? Nezabij mi, ja chcem ukázať ľuďom, hej. Dobre, ja ich iba nahitujem. Bro, ale ty pekne zabije. Tak kámo, dosť OP. OK, toho si zabijem. Sorry. Jedného som ja zežral. No dobré, ale kámo, to je dosť OP zbraň. Fakt? Ona dáva 24 minus a ona je ako keby má 80 nábojov, takže máš... Ja mám zbraň, ktorou dáš na jeden hit, takže sú líp. OK, ja mám toto. Fakt? Ty máš tamto neviditeľného gluka? Je líp. Dobre, ja mám to elektrík, takže mi ho ukáž. Je, že on má slingshot. Dá som tam elektrík. OK. Pekná. OK, teraz by sme to mohli dať. OK, ja tu mám zlatú pištolku. Ja tu mám nie pištolku, ale tam tu... To čo? Vidíš čo mám teraz? Počkaj, nechaj mi to vyskúšať na prvé video. Kamo... Boha, to čo je? To, do toho portálu. Ja sa vždycky bojím, že spadne... OK, tak ja nič neuvidím. Nespadneš. Teba to teleportuje. Ja si myslím, že spadnem. Ako to je OP?
on sa neviditeľný. On sa teleportoval. What the shit, bro? Ja som rýb, kamo. Tá zbraň je tak hnusná, ona nevie bojovať. Tá zbraň není dobrá. Dávaj bacha, tá zbraň, tá není dobrá. Ja potrebujem rýchlo metky. Okej, ja som rýb. Mám perganu. Ja som spadol pod mapu. To sa stalo teraz mne, ja som spadol z mapy. Hej, poď za mňou, ukážem ti takú teleportu. Poď za mňou. Vždy poď za mňou. Dobre si zbraň. Ja mám tu pištolku na jeden hit. Padni do tohto a budeme hore. A ja budem ešte vyšší jak ty. Ale ja mám tu pištolku na jednu ránu, takže... Ja mám minigun. Ja som mal tú pištolku na jednu ránu. Yes, jeden typek minus do... No, ty si mi ho ďakujem vyžral, lebo ja som mu dal 149 minus, takú vec. Ja som nevedel, sorry. Ja by som ti ho nechal. Na YouTube by tam to druhého... Na YouTube by sme mali tak vyrovnané, asi ho potom som dám, hej. Podľa mňa niekto bude avkovať. Vidím ho. Ja viem, kde je. Vidím ho asi, no. OK, mám slingshot, takže teraz ho... Čakaj. To si zabijem už. Yes. Nahitoval som ti to. Dík, dobre. Dali sme to dobre, ja som iba zobral na to jeho oheň, ale dobre, teraz Poď spadni, dobre. Okay, toto by sme mohli vyhrať, čakaj. Opa. Yes, mám shotgun, no tak shotguna je úplne najlepšia. Ja mám energy pištolky. Ja mám tento, opa! Dostali veľké hity, ja mám crossbowku, to je pre Tobíka, to nie je pre mňa. Prečo tak hovadiny? Jeden je rýb. Ja mám snipu, kámo, to by sa ti hodilo. Ja som dal hlavu so snipou, kámo, nice. Omylom ako hlupák som vystrihol ten vyhral, vyhrali sme, nebojte. Užívajte video. A videl by to tak brutálne popredu točíme, že to sa dá akože... Ok, no tak točí, ja idem. Ja sa klikam na chodne. Ja som tam dal crossroad nakoniec. No, lebo ty si tam dal, a ja som dal crossroad, lebo ja som sa omylom klikol, ale... Ja sa klikal úplne náhodne, ale ja nechcel som vyprčiť splash, lebo ja splash nenašiel. Ok, mám tu typička. Ok, toho som nestihol, ale ja berem toto. Hej. Jasne. Ok. Ten jeden má granát launcher, čo máš aj ty. No ja som ho teraz už predal. OK. A Tá je toto dobrá. vôbec nič neuberá. Počkať. Ja neviem, čo robí tá zbraň. Tu sú portály! Áno. Počkať. To je opäť. Oh nie. Ty sa nafugoval. Tá je opäť. Ja viem. OK. Počujem kroky. OK, tak to som prehral. Ale kámo, ak som sa tam zabugoval. Yes? Hej, noob? Kto to píše, ten noob? Bacon boy. Áno, ale akože komu to píše? Si mi okuliarmi. Áno, ale komu to píše? Hej, ne? Mám ísť nadrbať? You hiding, aha, dobre, tak to bol tamten. Ja mám tento. Tak sú rýb. Ja mám plametomet. Ja som mu tam dal fleška. Je rýb? No, ma zabil. On je silný. I keď má 25, tak sa to nezdá. To je podľa mňa jeho alf účet. A na ďalku by si ho mohol dať, áno. A bude... Počkaj, máš šef... Počkaj. Ide takto k hora. OK. Tak to si vyhral. Ty vieš perfektne so slingshotom. No jasné, hlavu mi dal s týmto. A on má metky. Každý na jednoho. Hej.
OK, teleportovačka, ja som zagličovať. Ideš so mnou sa zagličovať? Poď sem, ku mne. Nejdem. Sorry. Oh nie. Wow. Oh nie. Oh, nie. Dobre, ja to dám radšej preč. Poď sem tu. No. Tak nič. OK, raketomet. A to má i ten bacon. Nie, jeden je rybal už. On má ale raketko. Yes. A druhý. Tvoj medkit. Dobre, no tak to si vyhral. A už si ťa bojí. No jasné. On má energii. To prehráme? Prehráme proti baconom. Nemôžeme prehrať proti baconom, je ti to jasné. OK, Flametover. Ja mám OK, no tak to nie je dobrý lockdown, tak čo sa už. Odstrelil som síce, dobre, ja som ho vystrelil z mapy, keby to ľudia videli, kámo. Videli to, ale keby si to ty videl, ja som odstrelil mapy. Lebo ten Flametover, tak ty ho môžeš úplne akože vystreliť z mapy. Dej, chceš to vidieť? Yes. OK, ideme znova točiť. Is bureau. Kam to je? Snajpa. Nepadla snajpa. Dobre. A nepadla motorovka. A ruky. Hej, motorovkový zápas? Jaký? Motorovkový zápas. Som dal hlavu. Ja som vyhral motorovkový zápas. Dobre, už drtíme ich. Už ich drtíme, už našťa sila ich premocla. OK, Stýpa. Poď kataráku tomu. OK, shorty. 2 metrové. Yes, minus 50. Yes, minus 50. On ide shotgunu. OK. Pekná. Ja som snajpol, už som sa naučil so snajpou. Už mám docela dobre so snajpou, nie, Hugo? Hej, docela, hej. Už som sa naučil. Minigun. Ale môj brat je do perfektu so snajpou. OK, ja mám teleportovačku. Ja im to tu urobím Tak na som spawn. šúri, ja mám takéto zbranie. Počkaj, to je na diaľku tá teleportovačka až. Na takú diaľku. Čakaj. OK. Mám tam. Kde je ten typek? Ja sa chcem za ním teleportovať. Au, dobrý. Je tu, je u mňa. Je tuto, kde som to odnačil flérov. Tam potrebujem helpnúť. Dobre. Ty si mu dobre natrel. Ja som mu dal hlavu. Ja to viem docela dobre hrať. A ja. Hugo, Tobik si myslí, že je najlepší z nás. No, nie. No, není, no. Dobre, dáme Crossroad. Ako vždycky. Dá som aj ja Abo, dobrý. poďme teraz toto. Oh, shit, bro. Ani som to nedal, aj tak to padlo. No, ja si dáme RPGčku, lebo to nič dobré není. Radšej berem kataru. Ja idem Assault Rifle. Hej? OK, ja idem kataru. Idem Ja idem skúsiť kataru. A jak budú... Dobre, to sú spamery, no. Tak čo som mohol čakať. Boha! OK, to sú cheatery. Máme cheaterov, nevadí. No jasné. Ale mali málo. Mali, no. Ja túto mapu už dobre viem hrať. Akože trošku sa usúdim. Ja keby som išiel snajpou, tak oni som... Vieš, jak som dal ja tam tú snajperkou? Mám to ešte raz skúsiť? Ty vole. Ja na minus 70... Aha, dobro, no. To nemusím ani hovoriť. Ale oni nie sú dobrí, len oni majú cheaty. Tak ale tak čo čakáš, keď auto iní majú na PlayStation? No aj. Dobre, ja idem tej snajpu.
Ja som vždy A na dobrý. túto mapu je dobrá aj shotguna. No tak shotgunu ti nejdem, ja neznašam shotgunu, ja som hater shotguny. Yes? Hlava. Hlava, okej. A taká pekná. To si musel vedieť. Škoda, že... Ja som dal skoro, ja sa medkitujem. Idem mu 50? Idem mu zozad. Nie, on práve odešiel. Hrajem snipu. Zabil ma. Necho tam. Ešte jeden hit a je mŕtvý. Ja som mu dal 2,50. Ja ho neviem zdraviť. Dobre, ja viem, ja kašlem. Serem ráno, poď sem. Dobre. Jakže jeden hit? Dobre, 2. OK. Ja berem katanu. Ty vidím, jak bereš revolver. No jasné. Dobrý deň, pane susedko. Oh, On ma zabil na jeden oh, hit shit. a zaudrifil. On ma zabil na jeden hit a zaudrifil. Dobre, teraz ideme, dobre. A oni žlope. Ale lepšia hra jak s Tobikom. Tento Big Vita nie... OK, oni idú granáta. S pankou. Sniper is here. Ty vole. Yes, minus No ja- 50. Oh, dobrý deň. Ty vole. Skoro. Prípadne. Ma sa nikto neptal. Tak ja som sa dostral. A ja idem motorovku. Nie. Ja mám taký... Na finálnu hru normálny. Oh nie, my tam máme futbalistov. Nie. To je Neymar. No Nie. tak Neymara. Ja berem snipu. Ti hovorím. Ja berem aj snipu. Ok, dobre, toto je môj loadout, ľudia ho vidia. Je to lepšie, ak si myslíte. Ja idem zabiť Neymara. Dobre, Neymar je rip. Ja som dal Neymarovi proste hlavu. Bacon Boy mi dal hlavu. Dobre, všetci ideme On snipu. mal to aj Bacon Boy. Ja proste iba strelím náhodne a niekedy ho trafím. Najlepšie, keby spadol z mapy. No. Alebo ideme ešte auto. Nie, 2 HPčka. Pičko, on mal dve. Dobre, ideme aj na Neymara. Ja ti hovorím, že idem zabiť Neymara, lepší Ronaldo. Hej, lepšie Ronaldo. Neymar je shitbull. No jasne, dám mi na hlavu. Ani nestojím na miešťach, dám mi hlavu. Čo? Oh shit, bro. Oh my god. Zabij sa sám. Hej. Uvidíš, teraz im dáme nálož. Dobre, Ty si sa obetoval. Ty sa obetoval ako gihun. Tu, ja nemám vodím to videjko. Tu. Poďme spolu, hej. Tu! Dobre, to som nepovedal, hej. Toto je family friendly kanál. No jasné, hlava. Lava. Pekná. 6, 7. Oj, daj mu 2,50 a zomre. Hej? Tak ja jem týmto 2,50. 2,50 na spás. Dostaneš. Eja, ho. Eja, ho. 2,50 dostaneš. Eja, ho. 6, 7.
Sme už žerali, ale nejdem na žerial. Ja idem pod mapu. Idem do Neymarovíkovi hlavu. Oho, máme Neymarika u seba. Hej, ja mám pozornosť toto na Beacona. Čo? Čo? Ale však si bol za stenou schovaný. Ja som bol, ale ty si nebol. Ale on ťa aj tak trafil s tou flerkou. Ja, ja som sa potom uhnul, ale má auto, nevidíš. Dobre. OK. A už iba Neymarika zabiť. Á, tak Neymarik je easy. Kámo, my sme si mysleli, že Neymarika nezabijeme. Ale jak sme proti Neymarovi milodní. Predstav si, že ten Neymar je... No to Messi, hej. Dobre, wow! Dobre, Neymara... nie. Ok, ja som ryb. Dobrý, Santa Claus. Neymar, Santa Claus. On mi dal zase hlavu. Hlava. Daj si medkit. Ja neviem, ale či to stínem. Druhý už nemôžem. Dúfam, že mu snajpy dojde náboj, ale to asi nie, no. Tak, on mi dá... Á, tak to je auto, bro. Shit, auto je. 6, 7, I just big heaven. A kto tam dal auto je? Auto je mi najhorší. Boha. Ale Neymarikovi dáme dobré hlavy. Lebo ja dávam, aj ty dávaš. Bacon je dosť. Nemôžeme prehrať proti Baconovi. No akože proti jednému týmu sme už vyhrali. Ale tak on ide také nubácké zbrane. Bacon minus 50. Neymar minus 50, ale ide spamersky. Neymar má 10, tak nejak, 25 alebo 10. A Bacon má tak... Koľko si dal si niečo Baconovi? Koľko? Tu je Bacon boy. Bacon má tak 100 alebo 50. OK, takže mám... Dobre, a ešte Neymar má 10, takže chod na Neymara. S katanou. S katanou na Neymara, hej? No. Oj, OK. 2 alebo 4 hry a je konec. OK. Zhora ide Bacon. Jasno! Čo, keby si mi... Ja som tam vystrelila na svoju hlavu. A ja? To isté. Ale ja som takto zakrušil, že ňu, a potom som dal. Áno, a ja to isté. Úplne som zakrušil. Sniper shot. Dobrý. Ja som bol u nich, vnútri iba som sa netrafil. Ten má ešte jeden, áno. Hej, kámo, Bacon boja, otravného máme Neymar preč. 50. Neymar má 50. Ale ja nemám s Neymarom dobré časy, kámo. Ne tuto, že? Dobrá, easy. Ale dobre sa dostali použiť, Hugo. Dorobil som intro a dúfam, že ste si toto video užili. Čau.